čítať vzhľadom na počasie, aj som plná emócií zo Staromestského námestia. Chcem vám poďakovať, teda neviem, či ste tu všetci Slováci, predpokladám, že sú to aj zmiešané nejaké páry, alebo možno domáci, ale chcem povedať, že my Slováci sme tu našli druhý domov. Sme radi, že si tu môžeme aj takto v takejto skupinke pripomenúť to, že prečo sme tu a že je 8 rokov od toho dňa, kedy vlastne sa stala tá vec a Ján a Martina, pre mňa osobne, stále si spomeniem, kde som vtedy bola a všetci asi si to veľmi dobre dodnes pamätáte. A režia dnes, tohto dňa je tejto spomienky je veľmi jednoduchá. Aj teraz na Staromestskom námestí sme počuli strašne dojemné príbehy rodičov napríklad, ktorí nevedia o svojich deťoch. No a nám poslali prejav rodičia Jána a Martiny a iní rodičia ho s láskou prečítajú vám, ak ste ho ešte nepočuli. Takže to bude prvý bod programu. Potom sme láskavo poprosili pani Magdu Vášariovu, ktorá bola hosťom na pódiu na Staromestskom námestí, či by nám nepovedala pár slov, keď ju tu už máme, a slovenského hostia, teda z Bratislavy. A potom by sme si pietne pripomenuli teda Jana a Martinu. My máme aj nejaké sviečky, nejaké navyše, takže veľmi radi vám poskytneme aj takto pomedzi dav. Takže za mňa je to všetko. Nie je nás tu tak veľa, aby sme sa vzájomne nejak alebo niekoho rušili. Potom, ako skončíme, tak oficiálne keď odznú príhovory a budeme paliť sviečky, to bude záver akcie a kto by ste mali ešte záujem, my si možno pôjdeme potom sadnúť tu na vedľa do toho národného pivovaru, alebo ako sa to volá, tak máme tam rezerváciu, keby ste niekto mali záujem. A týmto odovzdávam teda mikrofón a prosím Katku a Sláva, oni sú členovia jednak Pražskej kaviarne, ale obaja sú činní vo vlastných spolkoch alebo iniciatívach. Katka vedie spolok Žien živa a Slavo sporiada asi od študentských čias alebo dávno stretnutie na kampe. Volá sa to Collegium Cosmopolitum, takže ste vítaní, sledujte webové stránky. A teraz už poďme k tomu samotnému, prečo sme sa tu zišli. Nech sa páči. Dobrý večer. Pozdravujeme všetkých vás, ľudí, ktorí sú tu s nami, ľudí, ktorí nezabúdajú, ktorí pri nás stoja. Ďakujeme. Ďakujeme z celého srdca. Vaša podpora je v týchto ťažkých časoch niečo, čo nás drží, niečo, čo v nás udržuje svetlo nádeje. Je to už 8 rokov, čo rukou vraha zahynuli naše deti. Je veľa rodičov, čo prišli o svoje dieťa. Tí vedia, aké neopísateľne bolestivé sú každé ďalšie dni nášho života. Prázdno, veľká diera a bolesť v srdci, pri ktorej máte pocit, že jednoducho nevládzete ďalej bojovať, ďalej žiť. Janko a Martinka mali pred sebou celý život. Dvaja mladí, zaľúbení ľudia, ktorí si svojpomocne budovali svoj domov, plánovali svadbu a tešili sa zo života. Obyčajného života, ktorý však skončil predčasne. Odišli príliš skoro a ich smrť nebola nehoda ani náhoda. Ich smrť si niekto objednal. Niekto, kto si myslí, že stojí nad zákonom. Niekto, kto si myslí, že všetko a všetkých ovládajú peniaze a túžba pomoci. Niekto, kto bol tak blízko najmocnejším v tomto štáte, že si myslel, že mu prejde všetko. Lebo peniaze, lebo moc či strach. My ako rodina plne veríme výsledkom vyšetrovania. Veríme, že pred súdom stojí skutočný objednávateľ vraždy našich detí. My už ani nevieme, či to stačí, či stačí veriť. Tretie kolo pojednávaní sa začalo a pri moci sú opäť ľudia, ktorí tam stáli v roku 2018.
No vždy je nádej. Aj keď sú niektoré dni plné temna, vždy je nádej, že spravodlivosť zvíťazí. Že raz sa dočkáme spravodlivého a skutočne správneho rozsudku, po ktorom sa to skončí. To neustále cestovanie na súdne pojednávania a boj za spravodlivosť pre naše deti. Potom si my rodičia budeme môcť konečne v tichosti a v modlitbách za naše deti dožiť svoje životy v ústraní. No dovtedy tu budeme. Stáť na niektorom z námestí, sedieť v súdnej sieni, pripomínať ľuďom, čo sa stalo a prečo sa to stalo. Dúfame, že tu budete spolu s nami bojovať za spravodlivosť pre všetkých rovnakú. Citát: na to, aby zlo zvíťazilo, stačí málo, aby dobrí ľudia nerobili nič, nesie v sebe hlbokú pravdu. Preto buďme dobrí, zaujímajme sa o ľudí okolo seba, o spoločnosť, v ktorej žijeme. Vzhliadajme k novinárom, skutočným investigatívnym novinárom, ktorí denne nasadzujú svoje súkromie, svoj komfort pre nás, pre spoločnosť. Aj keď sú mnohokrát osočovaní, krivo obviňovaní či dokonca šikanovaní, nepoľavujú. Odhaľujú pravdu, chránia demokraciu. A my im musíme pomôcť, aby sa už nikdy nestalo niekomu to, čo sa stalo nám. Nedopustíme to, prosím. Ďakujeme z celého srdca, s pozdravom rodina Kuciaková a Kušnírová. By som poprosila pani Vašariovu o pár slov. Není slyšet. By bola taká. Počkajte, raz, dva, tri. Môžem poprosiť pani Vašariovu o pár slov. Dobrý večer. Dobrý večer vám prajem všetkým. Začína súdny proces znovu po 8 rokoch, aby sme sa možno mali možnosť dozvedieť, kto vlastne objednal túto ohavnú vraždu. Keby ste sa ma spýtali, či nakoľko verím tomu. Teraz som si prečítala, dnes, keď som išla autom do Prahy, prečítala som si spoveď prokurátora, teda policajta, ktorý ich vyšetroval, ktorý vyšetroval túto vraždu pána Juhasa. Oni vedia, kto si to objednal. Je to jasné z toho všetkého, čo vyskúmali už pred 7 rokmi. Oni to vedia. Teraz ide len o to, nakoľko silná je mafia, aby nám zabránila tomu, aby sme sa to všetci dozvedeli. Toto bola mafiánska vražda. Ako povedal prezident Kiska, Slovensko sa mení na mafiánsky štát. Ale nikto z nás si to neprijal. A preto vám ďakujem, že ste prišli, pretože to znamená, že sú ľudia, ktorí sú si vedomí toho, že je to veľmi zlá cesta pre krajinu, ktorú ste považovali voľakedy za svoju vlast. Slovensko. My na Slovensku budeme protestovať. To je zatiaľ jediné, čo môžeme urobiť. A dúfajme, že ľahostajnosť a nedostatok súcitu a strach nezadrží príliš veľa ľudí pred tým, aby boli viditeľní, aby boli fotografovaní a aby boli prenasledovaní. Každý z nás, ktorý je známy, dostáva denne vyhrážky smrťou. Denne dostávam správy, na ktorý strom ma obesia. To predsa nie je normálne.
Áno, ja 55 rokov dostávam hnusné listy, však ešte zatiaľ sme nevymysleli žiadne iné slova, máme len tých 5 hnusných slov. 2 na K, 1 na J, hej, potom na P, 1, ešte potom 1. To stále, takí ľudia sú, ktorí si nevedia poradiť a musia svoju nenávisť nejakým spôsobom vyliať na druhých ľudí. Ale toto bola nenávisť, toto bol strach a toto bola odveta, pomsta. A my musíme urobiť všetko preto, nie len pre pokoj rodinného života rodičov Janky a Martiny, Janka a Martiny, ale aj pre nás vlastných, pre nás samých. Pretože inak sa rútime znovu do 90. rokov, kedy vybuchovali na Slovensku autá a ľudia boli strieľaní ako zajaci. To všetko je v hre. A ten svet okolo nás ide nejakou cestou a my stále nevieme, kde má skončiť. Teraz som hovorila na proteste, počúvala som skúsenosti Ukrajincov, ktorí sú tu. Počúvala som slová rodičov, ktorí nevedia, kde sú deti. Tento svet sa zrazu zmenil na nebezpečné miesto. A Janko sa nám snažil vlastne svojou prácou ukázať, kam to všetko speje. A preto musel zomrieť. Toto už sa nikdy nesmie stať. Ja vám ďakujem, že ste prišli, pretože vo vás je tá nádej, že nedopustíte, aby sme prepadli sitom konšpirácií, nenávisti, strachu a ľahostajnosti. Ďakujem vám. Budem vlastne vám hovoriť. Ja by som chcela dodať, že ja si strašne vážim prácu nezávislých novinárov a snažím sa ich podporiť aspoň finančne, pravidelne mesačným príspevkom do vybraných médií. A to je to najmenej, čo môžeme urobiť. A budeme zdieľať potom aj na médiách nejaké rady, alebo čo môžeme urobiť pre nezávislú žurnalistiku a pre ľudí, ktorí takto ako Ján proste išli do toho a možno si nevedeli tie následky alebo dôsledky. A dnes sa ma veľmi dotklo, keď mi niekto na Facebooku napísal, že riziko z povolania. Ako veľmi sa ma to dotklo, lebo vlastne on to robil aj pre nás, tie zverstva, čo tam odkrýval. A ľudia si to vôbec neuvedomujú a takto napíšu bez zmyslu, bez rozmýšľania. Ale ja by som rada pozvala ešte Arpada Šoltesa, ktorého prácu si tiež veľmi vážim. Stretli sme ho náhodne na Staromestskom námestí, tak preto som ho hneď poprosila, či by tiež nepovedal pár slov, keďže sa s Jánom veľmi dobre poznal a poznal jeho prácu, tak ďakujem, že môžeš povedať neplánovane pár slov. Dobrý deň, pokúsim sa byť stručný, lebo som to naozaj neplánoval, nevedel som o tomto dnešnom stretnutí, čiže chcem vám hlavne poďakovať, že ste prišli. Dostal som niekoľko pozvaní dnes prehovoriť v rôznych mestách na Slovensku, všetky som s poďakovaním odmietol. Podľa mňa novinári nemajú rozprávať na námestiach, máme si robiť svoju prácu a závisí od vás, či si ju budeme môcť robiť. Novinári sa nemôžu sami ochrániť, môže ich ochrániť jedine ich publikum, ktoré zaujíma, čo píšu. Keď sa pýtame, nepýtame sa preto, lebo sme zvedaví, pýtame sa vo vašom mene, aby ste mali dobré informácie o tom, čo sa deje. Ak voláme politikov na zodpovednosť, robíme to vo vašom mene, nie vo svojom
aspoň novinár nie je nikto, novinár je normálny robotník, ktorý si robí svoju robotu. A Jana zavraždili preto, lebo si urobil vynikajúco. Lepšie ako ktokoľvek iný z nás. Po 8 rokoch, ako povedala aj pani Magda, my poznáme meno objednávateľa a vrahovia, ktorí tú vraždu vykonali, nie sú zďaleka takí podstatní ako ten, kto si ju objednal. Je tristné, že ani po 8 rokoch nemáme rozsudok a že proces sa vracia do bodu 0, ale kým beží nejaký proces, stále máme nádej, že sa dočkáme nejakej spravodlivosti. A hádam sa nakoniec aj na tom Slovensku podarí udržať aspoň nejakú mieru slobodnej spoločnosti, ktorej jedným zo základných pilierov nie je jediný, možno nie najdôležitejší, ale je dôležitý, sú práve aj slobodné médiá, ktoré sa budú ďalej tvrdohlavo pýtať vo vašom mene a vo vašom mene tvrdohlavo brať ľudí na zodpovednosť. Takže ďakujem vám, že ste prišli. Beriem to ako vaše vyjadrenie tej podpory, ktorú naozaj veľmi potrebujeme. Ďakujem a vlastne toto je záver a nejdem vám hovoriť ani čo máte robiť, ani prečo. To si preberme sami všetci vo svojom vnútri alebo doma, čo môžem urobiť, čo málo môžem urobiť a ja budem rada, keď v svojej sile a v tom, aké máme kapacity a možnosti, urobíme aspoň trošku z tej odvahy Jána. Nemôžeme zachrániť celý svet, ale možno môžeme byť, ako dneska pani Magda hovorila na námestí, môžeme byť súcitní, môžeme byť ohľaduplní a ja vás týmto prosím, kto máte sviečku alebo potrebujete, nech sa páči a pokiaľ by ste ešte chceli potom zotrvať v rozhovoroch alebo sa fotiť alebo len si vymeniť kontakty, prepojiť sa, tak budeme radi a potom si pôjdeme možno trošku zohriať ruky. Tak ďakujem ešte raz všetkým, že ste prišli. Sledujte nás na sieťach, budeme onedlho posielať newsletter, tak sa prihláste k odberu a aby vám nič neušlo, tak ako dneska Arpadovi. Ešte raz ďakujem.